ako sa zabávate? Moja najväčšia zábava sú tajničky. Však. A keď ste sa voľakedy chceli zabaviť, treba do kina, do divadla, ako ste si vyhľadávali, alebo ako ste si tak organizovali ten čas na tú zábavu? Ja som, keď som bola mladá žena a prišla som tu, lebo nie som odtiaľto, tak bol tu spevokol, ako ženský spevokol, tak v tom som ako pôsobila a ja inakšie som mala takú prácu, ktorá ma zaujala aj mimo pracovný čas, takže bola som vyťažená veľmi. No a nemala som čas na nejaké také, že chodiť niekam, niekde inde. Bolo tu inakšie aj kinosála tu bola. Chodívali sme predtým ako do kina, bývali tu také akcie akože divadla, z niekadiaľ prišli a hrávali tu také ochotnícke. No ale von prechádzky alebo tedy do prírody trochu a s deťmi a tak, no, takže. A dnes by ste išli, keby prišlo nejaké divadlo sem do Hodruše napríklad hrať, išli by ste? Je to hanba, bohužiaľ, ale naozaj obec sa stará, ale nejaká veľká účasť ľudí, viem, že nebýva. Chvála Bohu, že začali prichádzať sem mladí ľudia, mladé rodiny, takže tie sa ako zapájajú, ale takže či by som išla vzhľadom môjmu zdravotnému stavu, ktorý nie je ideálny, tak neviem, či by som mohla ísť. Ako sa zabávam s vnúčatami väčšinou? A keď tak ako radi chodíme na turistiku do prírody, to je taký relax pre mňa. A taká zábava v štýle, proste ísť na nejakú párty alebo treba z kino, divadlo? Joj, to som dávno nebola. To za mladí možno, ale teraz som nebola nikde. Ak tak si pustíme hudbu na zahrade a tam sa s deťmi odreagujeme, ale takéto návštevy nie, nebola som veľmi dlho. Možno keď boli malé, úplne maličké deti, keď nám postražili naši. Ako sa zabávate? Už sa nezabávam. Tak dobre, ako ste sa zabávali? Tak normálne, po diskotékach, po nejakých akciách, po chatách. A dneska to prečo nejde? Tri dcery. Takže uvítali by ste trebárs nejakú firmu, ktorá by trebárs brala, alebo teda zobrala do partiery dieťa. Dali by ste niekomu teraz vrnúť dieťa, aby ste sa mohli s niekam pozabávať? Nie. Na to je rodina. A kedy ste naposledy využili trebárs maminu, ocina, alebo aby zobrali decka? Svokrovcov dosť často, ale nie akože na to, aby sme sa zabaviť, ale chodia tam na víkendy. Takže tak, no, lebo byt a rodinný dom je rozdiel, no. A tento čas využijete na to, aby ste sa treba išli niekam s manželkou zabávať, treba z kultúrne, alebo divadlo, kino, koncert? Väčšinou cez leto chodíme s deťmi po kúpaliskách a po nejakých akciách a tak, takže snažíme sa deti do toho zapájať čo najviac. Ale myslím teraz ako tak, pre že vy... Myslím tak, že vyslovene takú zábavu pre seba treba práve možno nejaká party, diskotéka, stretnutie s kamarátmi. Nie, to ako keď stretnete, tak prídeme buď my k kamarátom, alebo oni k nám, alebo sú deti doma, alebo sú svokrovcov, ale žiadne také nejaké bujare večierky, alebo čo. Ako sa zabávate? Ako sa zabávam? No, najradšej sa zabávam s vnúčatami, keď sa s nimi stretnem. V živote sa venujem aj hudbe. Dlhé roky som chodil do zboru spievať a ešte stále chodím vypomáhať, kde sa dá. Takže to je taká moja zábava a hlavne veľmi ma zaujímal od mladosti vesmír a našiel som si v podstate cestu cez tie moderné kanály YouTube a také všelijaké aplikácie, či ako sa tomu hovorí. V podstate si viem nájsť prednášky, diskusie a podobné veci, ktoré ma mimoriadne bavia a tešia. A takú cielenú zábavu treba s tou hudbou spojenú, že treba chcete sa ísť nikam zabaviť, zatancovať si, alebo ísť do kina, že vyhľadáte, že treba mám práve teraz nejakú chuť. Nie. Toto ma už dávno prešlo. Ako sa zabávaš? Online sa zabávam veľmi a potom ešte vonku si niekedy zahrám so sestrou
Badminton alebo si pôjdem na bicykli proste do hory. A počúvaj, a keď si povedal online, tak ako sa vedie taká online zábava? Že si hrám hry s kamarátom a volám a potom ešte napríklad, že napríklad ešte pozerám niečo na YouTube. A je podľa teba zábava ísť aj na nejaké kultúrne podujatie? Podľa toho aké. Že ti to je nejaké pre starých ľudí, tak to až tak veľmi nebaví mladých. Ale keď to je niečo také zábavnejšie, tak to áno. A čo by si, na akú zábavu by si šiel ty? Trebárs, čo by sa tam fakt zabával a zavolal by si tam trebárs aj svojich kamarátov? Tak to neviem. A bol si trebárs na takej, že kde by si zavolal kamošov, že si najprv ani nechceli, a potom nakoniec si bol rád, že si tam bol, tam také nejakej zábave, kde sa trebárs aj tancovalo, alebo sa tam premietalo nejaký film, alebo že ste mali tam nejaký prostý zážitok? Áno, asi niekoľkokrát som takto dopadlo. A čo to bolo trebárs? No, niečo ako plávanie a potom ešte niečo, ako podujete niečo také. Mm-hmm.